Vítajte v kláštornom kostole svätého Jozefa v Leviciach, ktorý my Levičania nazývame len Malý kostol. Barokový kostol s priľahlým kláštorom dala v rokoch 1720 až 1740 vystavať rehoľa františkánov. Keď na nariadenie cisára Jozefa II. V roku 1786 kláštor zrušili, dostal sa do rúk kráľovskej pokladnice. V roku 1815 objekt prevzala rehoľa piaristov, ktorá si tu zriadila nižšie, neskôr vyššie gymnázium. Kostol sa píši mnohými zaujímavosťami, o ktorých mnohí ani netušia. Ukrýva napríklad kryptu, ktorá vznikla v období výstavby kostola. Pôvodne do krypty viedli dva vchody, jeden z kostola a ten druhý z nádvoria. Neskôr bol vchod, ktorý sa nachádza za mnou, zamurovaný a dnes sa do podzemia dostaneme len z dvora. Do krypty sa dostávame práve cez tento vchod, poďme sa na ňu pozrieť. Jednotlivé hroby tvorili vlastne výklenky v stene krypty, do ktorých sa vsunuli rakvy s telami a následne sa zamurovali. Na tehlu natiahli hladkú omietku s epitafom v latinskom jazyku. Epitaf mohol byť malovaný, ako to vidíme v tomto prípade, alebo mohol byť takisto kamenný, ako môžeme vidieť tu na zemi. V krypte sa zachoval jediný takýto kamenný epitaf, patriaci mešťanke Ernestine Ehmann, manželke Karola Ehmanna. Ako nám matriky prezrádzajú, zomrela vo veku 34 rokov a príčinou smrti bol krvotok. Dôkazom toho, že za peniaze sa všetko kúpiť nedá, ani večný pokoj, boli udalosti počas druhej svetovej vojny. Na prelome rokov 1944 a 1945 bola krypta vyrabovaná vojakmi prechádzajúceho frontu. V nádeji, že nájdu cennosti, boli hroby otvorené, vyplienené a pozostatky rozhádzané. Neskôr boli jednotlivé hroby zamurované a tak ich môžeme nájsť aj v súčasnosti. Krypta nie je pre verejnosť bežne prístupná. Navštíviť ju môžete raz do roka počas komentovanej prehliadky pamätihodností mesta Levice.